Ja sam ready. Čiže 3, 2, 1, jump. Ide dobre? Mhm. Skús sa pozerať dopredu. Môžeme? 3, 2, 1, jump. My old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping. Toto je môj narodeninový dárček. Idem si zaskočiť. Napíšeme výzvy. Hej, vieme, čo je za zubo. Takže z tohto komína idem skakať. Dúfam, že to všetko je pevné. Keby voda bola podo mnou. Vyjadri sa k danej situácii. Jaj, nemôžem sa vyjadrovať. Čo mám robiť? Psychicky sa pripraviť na to, že si to odšlapeš. Áno. A ja mám sa obchádzať, že mi skočí dole, ne? A skúšia to. To mám ísť ešte aj po rebríku. To bude tréning. Posledné slova, potom už ležeš. Vidíme sa hore. Toto je veľmi najprv po rebríku. Mhm. To bude zlano, aby si sa mal čoho držať. A tam hore sa proste po jednom budeš prejsť. Mhm. Dobre. Mhm. Áno. Dobre chlapci, vás toto baví, hej? Hovoríte. No jo. Trhne to alebo netrhne to? Ani nie. Tam máš to lano, čo vidíš. Uh-huh. A tam si zapnú, toto, hej? Je to čo visí. Ja aj toto. A tam si zapnutia to lano a ono sa vidieť, že to je dynamické lano a ono má určitú rozťahnosti, že ono kruží. Jasné. No, v podstate ako keby si išiel na zipline alebo na také lanovke veľmi, veľmi rýchlo dole. Aha. A potkneš, to sa ti dá takto do trojuholníka, čiže veľmi rýchlo dole, v podstate rovný pán, áno. A potom pôjdeš plynule do brzdenia. Dobre, dobre, dobre. Takže hovoríš, že len v podstate vykročiť. Áno, vykročiť správnym smerom, hlavne treba vykročiť, ne do komína, hej. Od komína a bude to dobre. Počuj, teraz si dám takú úplne základnú inštruktáž, čo treba vedieť.
nezamotať sa do tohoto lana. Jasné. Tak je jeho, ale... Dobre, môžeš prejsť ďalej. Mhm. Hej, ona je v podstate jak session, že ide od... Hej. Zaistený, takže to je v poriadku, ja si ešte prekontrolujem tu na, dobre, že môžem ťa obistiť od plošiny. A tieto nohy majú byť také voľné? Prosím? Tieto nohy majú... Tie nohy majú byť relatívne voľné, možno trošku pritiahnutejšie, ale to je práve kvôli tomu, aby sa tým medzi nohami on asi nepritlačila. V tomto prípade ešte to vyrovnané. Takže to bolo teda teraz. Dobre, môžeme ísť dopredu? Môžeme. Zaistený, za mňa dobré. Dopredu, poďme sa dobré. Dobre, toto ruku, keď si sa schovám prípadne sem, práve že nechce. Dobre, ja som rád, že si ich hovorím na dobre, či sa pozerať dopredu. Dobre. 3, 2, 1, jump. No, tak ľudia, poviem vám, že toto bol asi najväčšia skúška mojej odvahy. Neviem, čo príde ďalej, ale... Fú, voľný pad v bezinku zo 110 metrového komína je fakt akože zážitok. No a hneď si dám pivo. Fú. Netrhlo to práve, že úplne v pohode, ale ja som nevedel, že či mám dýchať, alebo čo mám robiť. Bomba. Jaj. A mám svalovicu na rukách. Pecka.